ženu elegantnou, štýlovou, ženskou a takzvanou ženu s veľkým Ž. Pre mňa je táto žena naozaj symbolom tej vedomej ženy, ktorej žiari znútra. Ktorá keď vojde do miestnosti, tak je zapamätateľná. Je zapamätateľná svojou aurou. Možno si nepamätá človek, že čo mal oblečené, ale pamätá si ju. Na jej energiu a na jej vyžarovanie. A ako vnímam ja takúto ženu s veľkým Ž? Je si vedomá seba, pozná svoje hodnoty. Dala sa na prvé miesto. Vie, že keď je ona v poriadku, tak všetci naokolo sú v poriadku okolo nej. Keď ona vyžaruje pokoj a harmóniu, tak to dostáva aj späť. Takže ona je na svojom prvom mieste a vníma sa. Vníma seba, vníma svoje potreby. Je autentická. Už nemá potrebu vyhovieť a vo všetkých svojich rolách, ktoré stvárňuje, žije autenticky, bez potreby vyhovieť a všade, v každej jednej roli vníma seba. Vníma, kto je ona v každej jednej roli, kde sa nachádza. A vie si ju užívať. Vie si každú rolu užívať, vychutnávať. Lebo vie, že všetkého je schopná a vie, že život je jedna krásna hra a ona si ten život tvorí a píše. A každú jednu rolu životnú, či už je to materstvo, či už je to práca, či už je to, že som teraz práve gazdina a varím obed, všetko robí s láskou, pokorou a s dobrým pocitom a s takouto vďačnosťou. A vie svoje ciele, vie svoje vízie a nenechá sa od nich odradiť. Nenechá sa odradiť od toho, keď príde z okolia nejaký podnet. Keď má zdravé sebavedomie, tak vie, že to je jeho myšlienka, jeho pocity, jeho vnímanie. Vypočujem, ale nenechám sa odradiť od svojej vízie a to zdravé sebavedomie je veľmi dôležité na tú stabilitu tej ženy. A čo znamená to zdravé sebavedomie? Je presne viem, aké sú moje vízie a ciele. Presne viem, aké pocity a myšlienky sú tie, čo idú z ega, ktoré ma chcú spochybniť, ktoré ma chcú od tej mojej cesty dať dole, ale ja ich vnímam a viem, že to nie som ja, viem, že sa s nimi nestotožňujem a vnímam ich, ďakujem, lebo ma chcú odchrániť od minulého zažitého, ale prítomnosť a z prítomnosti tvorená budúcnosť, tu si tvorím ja. A s tými dobrými pocitmi, s tou vierou, s tou láskou, s tou pokorou a s tým uvedomením, že viem, že všetko je možné, všetkého som schopná. A vedomá žena a žena s veľkým, že nesúperí s mužmi. Mužov uznáva súpreňu veľkou inšpiráciou, ale nikdy s nimi nesúperí. Nepotrebuje im dokázať a nepotrebuje im vyhovieť. Žije tú svoju ženskosť, tú